Čaute ľudia, toto bude trip po poľnej ceste do nemenovanej jaskyny, ktorú máme v dedine a môžeme sa vrhnúť hneď na to. No, ľudze, takže ideme, napravíme kameru a ideme, poď. Choď prvý. Tu je tá poľná cesta, ktorú som spomínal. Je tu pokosené. Ideme si na meranie kilometrov. Poľná cestička. Nie ani poľná, taká trávnatá. Úzke. Au. Popravil som sa. Ale pokosené. A tak tam bolo. Jo. Au, au. Chodili. Ani? Au. Kunda. Všetko odhádzať, lebo ak potom prejdeš, tak sa môžeš rovno otočiť. Au. Tu je to lepšie. Koho? O niečo. Jo. Treba trúbiť, kebyže tu je taký jeleňok alebo medveďok. A to sme ešte blízko pri hore, to není toto. Come on. Dobrá diera. Milane, ja nejdu. Nejdeš? Tak pozeraj, ako to je tu. A tak to si mohol tušiť, že tu je troška terén. Otočme sa, poďme to. Ukáž, ako to je tam. Ešte tu. Au. Prehľáva, nevadí. Vadí. Kamaráde. Jo. Kam hrabcuje to jak na driftoch. Hrabcuje to jak na driftoch. Nej. Bol som až tam niekde, ak to volá. Počkaj, ukážem ti, kde som bol. Ale bol som niekde tuto takto a vidíš, že tuto to nie je tak zarastené. Tak tam som nebol, no. Čo je? Čo ti spadol? Páne Bože. Idem. Už nie si v hore. Už nie si v hore. Teraz pridám.
Wow, Got wow, hits, wow, hits, wow, bang like I'm wow, Barry wow. Bonds. Running through the money, but the money's long. I don't love it. No ľudzo, takže toto bude koniec tohto videa. Dúfam, že si ho užili. A nezabudnite like, koment a nezabudnite hlavne odber a zvonček, ak chcete vidieť viac takýchto videí. Takže čaute.